pravicová strana, alebo tá strana, ktorá teraz nám vládne, tak ona funguje tým spôsobom, že všetkým zobere, oškobe ich, o čo len môže. To znamená na daniach, na odvodoch, na skrytých poplatkoch, na všetkom možnom, čo sa dá, zobere od nich strašne veľa peňazí a potom tieto peniaze nejakým čudným spôsobom prerozdeľuje. To znamená, vybratým skupinám dá, no dôchodcom veľa nedali, teraz tuším euro 90, ale dali im zasa vláky zadarmo, ďalším zasa nejaké lyžiarske zájazdy dajú, vždy na základe nejakých čudesných kritérií, 2500 policajtov chcú navýšiť, to znamená, zvýšia ich závislosť na štáte, lebo policajt je závislý, jeho práca je závislá na štáte. To znamená, že takýmto spôsobom sa snažia zvyšovať závislosť tých ľudí na štáte a držať ich v určitom pásme, buď to chudoby, alebo minimálne ich nepustiť ani do tej strednej vrstvy. A my hovoríme niečo, nehovoríme presne opačne. My hovoríme to, že všetkým ľuďom, ktorí pracujú, ktorí zamestnávajú ľudí, to znamená zamestnávateľom, podnikateľom, ale aj zamestnancom, sa budeme snažiť, alebo chceme ponúknuť, že maximum tých hodnot, ktoré vytvoria, necháme u nich. Ľuďom ostane viacej peňazí, či už na rozvoj podnikania, tým pádom aj na vytváranie pracovných miest, alebo na svoju vlastnú spotrebu, akákoľvek to spotreba bude, tá zase vygeneruje dopyt po určitých tovaroch a službách a tak ďalej. A to je to, čo je motorom ekonomiky. A druhý dôvod, prečo považujeme tento princíp za správny, je ten, že ako náhle štát niečo zoberie a prerozdeľuje, tak už na tej ceste k tomu prerozdeleniu sa kopa peňazí stratí. Či už dôvodne, lebo aj s tým súvisí nejaká administratíva a režia, alebo bezdôvodne a to je všade prítomná korupcia.